Ty si ustavený na tomto mieste skrze Pána Ježiša Krista. Buď dneska na tomto mieste ten, ktorá sa páči Pánovi. My ideme chváliť našho Pána. My ideme dneska chváliť s našim srdcom. A to je moje práve ustiranie je to, že chváli zo srdca Pána církev. Ó, drahý Otče, Pane, my Ti ďakujeme, Pane, za Tvoju milosť, Otče. Neprestajme sa dneska modliť za to, čo urobil náš Pán pre Teba, pre mňa. A preto Ti ďakujem, Otče, skrze milosti, Pane, že môžeme, Pane, tu stáť, Pane, Pane, ako veriaci ľud, Pane. Ďakujeme Ti, Otče, že si nám odpustil, Pane, každú neprávosť, Pane. Ďakujeme Ti, Otče, že bolo víťazstvo na Golgotskom kríži, Pane. Ďakujeme Ti, Pane, že môžeme sa učiť od Teba, Pane. Ďakujeme Ti, Pane. Ďakujeme Ti, Pane, a budeme Ti stále ďakovať a ďakovať a ďakovať, Pane, za Tvoju lásku, za Tvoju milosť, Pane, ale hlavne za Tvojho ducha, Pane. A toto je, Pane, ktorý si nám obohatil, Pane, Tvojim darom, Pane. My Ti ďakujeme, Pane, za dnes, že môžeme začínať, môžeme otvárať to miesto, to zhľadanie pre Ducha Svätého, Pane. Ja Ti ďakujeme, Pane. Ďakujeme Ti, môžeme povedať, že Ty dobrý, dobrý Boh, Pane. Ďakujeme, že prišiel čas, kde musel Syn Boží prišiel, aby zmarnil Kábové skutky. My Ti ďakujeme, Pane. Ďakujeme, že si prišiel, že bol čas, kedy Otec ťa musel poslať. Poslal to vtedy, kedy by sme potrebovali Pána Ježiša Krista. Ďakujeme Ti, Pane, za to zhromaždenie, za to spoločenstvo, že môžeme ťa chváliť, Pane. Si pripravený dneska chváliť cirkev? Daj ešte slávu Pánovi. Halleluja.